mojou kapotou. Wow! Môžem hrať basketbal s týmito cukríkmi. Dúfam, že sú veľmi sladké a nesklamú ma. Super! Mám pravdu, je to pecka. Hurá! Och, ponúkneš mi? Prosím? Ach, no. Zaujímalo by ma, čo je pod mojou kapotou. Och, wow! Aký vtipný cukrík. Tu je nejaké tlačidlo. Au, to som nečakal. Je skvelé, že je tu lízatko a môžem si ho vychutnávať do sítosti. Mňam. Sladké. Wow, aj ja chcem lízanku. Dáš mi ochutnať? Zas. Och, nemôžem dostať poslednú žuvačku do kruhu. Ako som to urobil? No tak, žuvačka. Vyjdi von. Pomôžem ti. Prestaň! Áno? Dobre. Skvelá vec. Hurá! Je to skvelé. Ňam! Je to také lahodné. Áno. O môj Bože.